Preteky vo vodnom slalome sa pri rieke Nitra konali už po 10. krát. O víťazstvo bojovalo 7 súťažných dvojíc, z toho 4 mužské, 2 ženské a 1 zmiešaná dvojica. Ženské družstvo v zložení Zuzana Hrabovská a Martina Dropová s číslom 27 obsadili striebornú priečku. Víťazom sa stal súťažný tím s číslom 38 Miroslav Mutňanský a Martin Krnčok z Univerzity Konštantína Filozofa.